Staré koše v meste Brezno nahradia úplne nové, ktoré nikto nepoškodí, nezničí ani neukradne. Smetné koše sú iné už na prvý pohľad. Na každom z košov je osadený erb mesta. Materiál, z ktorého sú vyrobené, je odolný nielen voči nepriaznivému počasiu, ale aj voči vandalizmu. Sú ťažké, nerozbitné, je tam ocelová výstuž vo vnútri. Tie nerezové prvky, čo sú aj nalepené, aj takými moždinkami prichytené, takže je veľký problém to dať dole. Tak dúfame, že nám to dlho vydrží. Väčšinou ten betón miešame také hustote, že vlastne to vydrží, je to skôr jak panel. Takže je to pevné i voči dažďu a je to dosť silný materiál. Koncom apríla bude v uliciach 30 takýchto košov a do konca roka ich celkovo pribudne 100. Výrobu košov zabezpečujú technické služby. Pomáhajú im aj študenti zo strednej odbornej školy. Tá spolupráca so strednými školami je taká, aby študenti, ktorí u nás aj praxujú, pracovali na reálnych projektoch, ako sú napríklad tieto, aby to nebolo len skúšanie na dielni, ako sa pracuje s nástrojmi, ale aby naozaj aj to svoje dielo videli potom aj v praxi použité. Prvé z nich budú umiestnené na ulici Československej armády. Postupne pribudnú aj na Švermovej ulici. Postupne pokračuje hlavne po tých hlavných ťahoch, kde je veľká frekvencia pohybu občanov a aj tam, kde sú tie koše už v takom horšom stave. A tým, že tie erby sú veľmi pekné, tak aby to bolo na očiach. V Brezne sa pripravujú aj ďalšie novinky. V uliciach mesta pribudnú nové lavičky, kvetináče, stojany na bicykle či nové trhové stánky.